nových zaujíma? Áno, on si všade, keď niekto príde na návštevu, tak sa rozprávajú aj o práci. No, ale mňa zaujíma, či vám syn nerozprával o tom. Či sa oni rozprávajú o zbraniach? Áno, že či nepočuje, áno. V tom Určite prostredí, áno. v ktorom vyrastá. Áno, rozprávajú sa. Tým spôsobom nič nedosiahneme. Si nikoho iného nenašla. Slovenskí reprezentanti majú po fantastickom vstupe do šampionátu pred sebou ďalšiu náročnú prekážku. Ambiciózneho súpera, ktorý si na minuloročných majstrovstvách šokujúco zahral v semifinále. Fandite našim chlapcom a sledujte priamy prenos zápasu Dánsko-Slovensko. Dnes o 19:50 na Jojke. Mať po ruke polievky Karpatia znamená stráviť menej času varením a vychutnať si viac času so svojimi blízkymi. Karpatia. Chuť byť spolu. Ochutnajte aj nové krémové polievky Karpatia. V Naj máme výpredaj. Nenechajte si ujsť práve teraz exkluzívnu možnosť nakúpiť elektro na splátky bez navýšenia. Naj, žijeme technikou. Na Deň detí sa chceme hrať od rána do večera. So stavebnicami Lego to bude zábava na plnej kocky. Priatelia sa delia o všetko, pretože spoločne je všetko väčšia zábava. Objavte novú kolekciu figúrok a cool vychytávok Minecraft. Kinder Joy, lahodný, mliečný a kakaový krém, 2 chrumkavé guľôčky a prekvapenie. Najlepšie spolu. Objavte Minecraft teraz v Kinder Joy. Nie ste už najmladší, ale do starého železa určite nepatríte. Nie ste predsa žiadne Béčko. A už vôbec nie Céčko. Zostaňte fit v každom veku s výživovými doplnkami Silver. S dvojitým Véčkom. Silver. Vyskúšajte novinky Silver Joy Play pre vitalitu v zrelom veku za ceny, ktoré vás potešia. Len na silver.sk s dvojitým Véčkom. Pozor, čerstvo natreté. Ak si aj vy potrpíte na kvalitu, vyberajte výrobky vlastných značiek Coop Jednota. Teraz slovenské maslo, tradičná kvalita len za €19 a slovenské chladené kurča mamičkine dobroty za super výhodnú cenu 2,59. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Väčšinou musíte povedať nie. Ale keď poviete áno, znamená to veľa. Kinder čokoláda s mliečnou náplňou a najjemnejšou čokoládou. Lahodná chuť v malých tyčinkách. Kinder čokoláda. Malá dobrota, veľa radosti. Hurá, vesmír volá! Vyhrajte s Kinder produktami 2 zájazdy do vesmírneho centra na Floride, vstupy do planetária a 100 piňat s Kinder pochuťkami. Slovensko. Krajina, kde sú lesy také tiché, že si s nimi rozumieš aj bez slov. Chodníky také rozmanité, že ťa zavedú z tiesňav až na horské hrebene. A miesta také pokojné, že si môžeš bez obáv vychutnať zaslúženú pohodu. Slovensko. Pre nás jedlo nie je maličkosť. Je to všetko. Práve teraz uhorka šalátová, kus len za 35 centov, kuracie rezne, kilo len za 4,59 a bravčové karé, kilo len za 3,39. Tesco. Už si o tom počul? O čom? O e-prihláškach? Stačí ísť na portál slovensko.sk, párkrát kliknúť a hotovo. To netreba žiadne papiere, netreba digitálny systém, je online. Mama tak podala bratovi prihlášku na základnú a sestre na strednú. Tento projekt je financovaný Európskou úniou z prostriedkov plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. A ja som to počula. slovensko.sk. Hlavu hore, dáš to. Rio. Práve tieto premyslené detaily vytvárajú najväčší rozdiel a všetky sú súčasťou štandardnej výbavy. Nové CR-V
Miesto, kde sa odohráva život. Pridaj sa k novej generácii investorov. Viac ako 1000 investičných príležitostí v jednej appke George. Stiahni si ju. Slovenská sporiteľňa. Budúcnosť je vaša. Tak takéto peniaze som už dlho nevidel. Hrajte o jackpot až 120 miliónov eur. Eurojackpot. Vitajte v klube. Dokonalá bodka za vašim praním. Silan. Ešte vyššia úroveň dlhotrvajúcej sviežosti pre všetko vaše oblečenie. Teraz i pre športové, džínsové, až po syntetiku. Silan. Dlhotrvajúca sviežosť na všetky textílie. Vyskúšajte Silan Selection parfum na pranie. Náš najlepší zážitok z vône. Maslo, že? Aj pre mňa? Chýba nám mlieko. Mama sa pýta, či nemáte... Mlieko? Wow! Langoš bez smotany? Všade dobre? Rajo najlepšie. Kde mám telku? U operátora. Na drahom paušále preplatíš u svojho operátora za rok aj cenu jednej telky. Poď do štvorky. A zober si paušál s nekonečnými dátami, minútami aj SMS-kami. Zaplatíš len 15,75 na osobu, ak sa o paušál podelíte 4. Iba vo štvorke. Na Jojplay sa vracia obľúbený formát Play On s našim komentárom. Sledujte spolu s nami seniorské majstrovstvá sveta v hokeji. Vidíme sa na jojplay.sk s Borisom a s Brámorom. Sleduj Play On už dnes na Jojplay. Ovce? Ovce? Ty si taký stratený, normálne, to je krásne. To tam takto budeme musieť položiť? Ako vyzerám? Ako vždy výborné. Okay. Čo je? Čo ja mám zle vyzerať? Čo tam mám? Akurát nula padne! Milujem Slovensko. V piatok o 20:40 na Jojke. Milujeme Slovensko. Milujeme hokej. A fandíme našim na svetovom šampionáte. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Jojplay. Som občas stratený, keď s otcom varím. Ideme si nastruhať cesnak, lenže kde je struhadlo? Budem sa opakovať možno viacej soli. Má takto chutiť losos? Trošku viac slaný by mohol byť. Zasa solko. Výborná. Teším sa. Takto má chutí paradajková polievka. Bol som v raji. Sonička, podarilo sa ti to? Vieš čo, možno je tam trošku viac tej omačky. Také riedke to je. Bez servítky. Dnes o 17:50 na Jojke. Futbal prichádza na Jojku. Poprvýkrát v histórii si svetový šampionát vychutnáte u nás. To je náš tím, ktorý vám prináša majstrovstvá sveta vo futbale. Lebo už aj futbal je na Jojke. Od 11. júna na Jojke. Predvolávam pani